No, takže máme 7.56. 6.1.2023, už nový rok. A už sa pribudli ďalší turisti. Ďalší turisti, ďalší noví turisti. Chlapci, toto je novinka. Je to tak, je to novinka veru, že? Teplota vzduchu okolo tých 2 stupňov. Dobre. Nad nulou. A ideme na to. Pozdravujeme z Potáčnika, medzizastávka na Partizánskej chate. Takto sme sa tu zišli v hojnom počte a pokračujeme smerom hore. Ozveme sa z vrcholu. Takže máme 10.57, 6.1.2023, Ivko, a hlásime sa z vrchola, najvyššieho vrchola. Lomičák to ešte není, ale je to Porie Vtáčnik a najvyšší vrch Vtáčnik. Sme tady. Čaute. Zostupujeme dole na Partizánskeho chatu, na Skurátku. Čas máme 12.14. Čo k tomu povieš, Švagrík? Je to všetko v poriadku, sme v poriadku. Slnko svieti, počasie nám vyšlo perfektne. A opýtame sa Paťky. Paťka. Je to paráda. A Švagrík. Mňa chýbalo cez strašný šuter. Jaj? Trošku. Zatancovalo strašný šuter. Tu je ten šuter. Trošku. Aj, šuter. Je to on. Trošku balans, ale inak všetko OK. To som nečakal ani ja.
Máme 14.30. A pozitočne na tvojom veliteľský čas, potvrdzujeme 14.30. Došli sme do cieľa, to znamená do dediny Kľak. Na Megomu. Kde sme úspešne ukončili túto krásnu turistickú výpravu na Troch kráľov 6.1.2023 s perfektnými parťákmi. Ďakujeme, bolo super. Ja môžem potvrdiť, že úloha prieskumnej skupiny bola na 100% splnená, dosiahli sme vrchol, teda my chlapi všetci, neviem, a ženy pozadí vyzerajú tiež spokojné, výhľad bol 100%, videli sme Tatry, vypili sme tatranský čaj a teraz prebereme ešte nejaké veci, ktoré by sa do budúcnosti dali zlepšiť, nedostatky a tešíme sa na ďalší ročník. Toto bol nultý. Ďakujeme. Župkovčania, ste skvelí. Spolu zmeníme Župkov. Petnáct 0-0. Úplne ešte top čas. 3 sekundy, chlapci moji, dievčata moje. Sme ukončili nádhernú túru, ktorá mala dokopy 14 km. 40. To som nevedela. A dali sa... Ale fakt malo. Dali sme za úplne perfektný čas. A úplne sme driezvi a mám vás rád. Niečo zaujímavajte. Ja mám rád všetky. Maťka najviac.